YouTube, TikTok, Instagram. Každý sme aspoň na jednej z týchto aplikácií nejako závislí. A tí, čo hovoria, že nie, tak buď majú život, ale určite väčšina z vás klame. Ja sa priznám, že prvú vec, čo ráno spravím, keď mi zazvoní budík, je, že otvorím Instagram. Pozriem si nejaké príspevky a potom ani neviem ako, ale skončím na Instagram Reels. A keď neotvorím Instagram, tak otvorím YouTube, kde idem s myšlienkou, že si pozriem nejaké rýchle, krátke video. No väčšinou zabudím na Shorts. Zrazu si uvedomím, že už scrollujem tak dobrých 20 minút a že nestíham spraviť veci, ktoré som si povedal, že ráno spravím. Potom som na seba nahnevaný a hovorím si, ako to musím zmeniť, no stále sa to opakuje. A dosť ma to začína srať. Pretože sa mi začína stávať, že tú krátku formu kontentu začínam uprednostňovať oproti tej dlhej. A tak som sa začal zaujímať o to, prečo to tak je. Prečo dokážem scrollovať hodiny, aj keď viem, že mi to nič nedá. Tie videá väčšinou nemajú žiadnu hodnotu a ani ti nepredajú žiadnu myšlienku. A zabudneš na nich v podstate instantne. Pretože fakt, skúste si teraz spomenúť, aké videá ste videli, keď ste nedávno scrollovali. Stavím sa, že si nespomeniete ani na jedno. No aj tak dokážem na tom dobrovoľne míňať svojím časom, aj keď viem, že by som mal robiť niečo úplne iné. Prvé by sme si mali predstaviť toho, kto toto všetko vlastne začal. Musical.ly bola aplikácia, ktorá bola vytvorená niekedy v roku 2014. Počas jej existencie postupne naberala na popularite. Neskôr na túto aplikáciu začali pridávať videá aj rôzne celebrity a ľudia s nejakou už vytvorenou komunitou a to samozrejme aplikácii pomohlo sa dostať viac do povedomia. Táto platforma bola každopádne populárna aj vďaka tomu, že na tvorbu videí si nemusel vynaložiť nejakú obrovskú snahu. Väčšinou sa iba pustila pesnička, ktorú si ani nemusel spievať, stačilo ti len aby si otváral ústa a popri tom aj niečo tancoval. A ľudí to prekvapivo bavilo sledovať. Každopádne v rokoch 2015 a 2016, kedy táto aplikácia mala svoj najväčší boom, tak veľmi veľa mladých ľudí po celom svete túto aplikáciu poznalo a aj používalo. Ja som bol výnimkou, pretože mne to prišlo trápne a nezaujímavé. Neviem, asi som mal lepšie veci na práci, ako sledovať skoro dospelých ľudí, ako spievajú nejakú populárnu pesničku, ktorú vlastne v podstate ani nespievajú. Ale našol si to svojich sledovateľov, pretože veľa ľudí si na tom dokázalo vybudovať aj nejakú tú kariéru. No tento boom tejto aplikácii nevydržal nejako extra dlho. Rok potom to ľudí prestávalo pomaly baviť a aplikácia tak začala strácať na popularite. A toho si všimla spoločnosť ByteDance, ktorá túto aplikáciu v roku 2017 odkúpila za 1 miliardu dolárov. Musical.ly sa tak premenovalo na TikTok, zmenilo sa logo a postupne sa začala meniť aj tvorba na danej aplikácii. Nový TikTok začal popularitou rásť neskutočnou rýchlosťou a toho si všimli aj platformy ako YouTube a Instagram. A počase si tak povedali, že hej, to chceme aj my. A boli tak pridané Instagram Reels spoločne s YouTube Shorts. A krátke videá si tak zrazu mal všade. Sú oveľa ľahšie na výrobu ako tie dlhé videá a so správnou stratégiou dokážeš získať na jednom takom krátkom videu milióny views. Čiže určite z toho dostaneš aj nejaký dobrý peňaz, že? Ani moc nie. Na Instagrame za také pár miliónové Reels dostaneš konkrétne veľkú nulu, pretože tam tie odmeny odstranili a na TikToku s YouTubeom tak maximálne pár eur a na Slovensku väčšinou pár centov. Tak ale prečo to tvorcovia stále tvoria a hlavne prečo ten content stále tak hltáme? Určite väčšina z vás počula slovo dopamín. A tí, čo nie, tak v krátkosti dopamín je chemická látka, ktorú nám v mozgu tvoria dopamínové receptory. Je taktiež známa aj ako chemikália motivácie. Napríklad ja, keď toto video dostriham, stačím tlačidlo renderovania, tak sa mi vytvorí dopamín. Budem rád, že som niečo konečne dokončil a bude ma to motivovať tvoriť ďalej. No dopamín si môžem priviesť aj všelijakými inými spôsobmi. A práve jedným z nich je aj spomínané scrollovanie. Pri scrollovaní tento dopamín sa ti vytvorí veľmi rýchlo a v podstate s nulovým úsilím. A keďže je takáto krátka forma kontentu už pomaly všade, tak je čím ďalej tým ťažšie sa tomu vyhnúť a nebyť na tom nejakým spôsobom závislý. Ja sa to poslednú dobu samozrejme snažím obmedziť, no pamätám si, že niekedy ma tieto videá dokázali ako keby zhypnotizovať. Niekedy sa mi stávalo to, že mi môj kamoš poslal nejaký reel, ja som si ho otvoril, pozrel si ho a hneď som aj zabudol, že mi ho niekto poslal. A keďže s tým kamošom mám dosť podobný zmysel pre humor, tak som mu ho poslal naspäť. A on absolútne nechápal, že čo robím.
A aj teraz sa mi stáva to, že keď mi niekto pošle nejaký reel a otvorím si ho, tak hneď po dopozeraní zabudnem, že mi ho vlastne niekto poslal a scrollujem tak ďalej. A možno sa to deje vlastne iba mne a mám vlastne Alzheimera, to je tiež možnosť. Každopádne to má podľa mňa za následok, že sa nám stále znižuje pozornosť. Neustále scrollovanie a prijímanie tak zároveň stovky videí denne. Niekedy som si mohol pustiť film alebo otvoriť si knihu bez toho, aby som musel každých 10 minút skontrolovať svoj mobil. Jednoducho niekedy som dokázal robiť veci bez toho, aby som mal mobil po ruke. Teraz, keď idem von, nedokážem ísť bez toho, aby som mal mobil pri sebe. A pri hociakej príležitosti, kedy sa nič nedeje, alebo som pár sekúnd sám, tak automaticky už otvorím Instagram alebo YouTube. A ako som už spomínal, dosť ma to poslednú dobu štve. Jedna vec je to, že môj mozog si myslí, že to scrollovanie je dobré a že mi to prospieva vďaka tomu, že mi to produkuje nejaké množstvo dopamínu. No po nejakom hodinovom scrollovaní ti dojde, že si absolútne nič nespravil a že si práve len minul hodinu svojho času. Potom, ako si to uvedomíš, tak sa začneš cítiť taký deprimovaný. A nič sa ti nebude chcieť robiť, pretože tvoj mozog si už myslí, že si niečo spravil. A vyhnúť sa tomu všetkému nie je naozaj nejako jednoduché. Najlepšia možnosť je asi odinštalovanie všetkých tých spomínaných aplikácií, čož by som asi len tak nedokázal. Akože vymazal som si TikTok, ten absolútne nemal pre mňa nejakú hodnotu, pretože tá aplikácia bola doslova iba že scrollovanie, tam nebolo nič iné. Na YouTube mám stále tú dlhú formu kontentu a ponovom na YouTube aj tvorím. A Instagram, tak tam mám kontakt s okolitým svetom, hej, čiže to by asi bolo ťažké. Ale ako určite by som si to raz chcel niekedy vyskúšať, proste odložiť mobil aspoň na týždeň a zistiť, že čo to so mnou spraví. Ale určite nie počas školského roka, pretože to by som asi prepadol. Ešte jednu vec, ktorú som si všimol, je, že tvorcovia, ktorí začínali na krátkej forme kontentu, tak pomaly hľadajú možnosti, ako ten content premeniť na dlhú formu. Lebo väčšine došlo, že to nestojí za to. Určite si videl videa typu, že ak budeš robiť toto, tak budeš mať 100 eur za jedno shorts. Tak vás bohužiaľ sklamem, lebo ako som už vravel, za shorts dostávate naozaj málo. Ja na svoj kanál občas vydám nejaké to krátke video, ale vždy to krátke video má za úlohu iba odpromovať moje dlhšie video. A samozrejme ešte aj nabrať nejakých nových odberateľov, pretože podľa mňa je väčšia šanca, že ti vybuchne shorts, ako že ti vybuchne nejaké dlhé video. A keď už hovoríme o odberateľoch, tak 90% ľudí, čo sleduje moje videá, nemá odber. 90%? Každopádne dajte mi vedieť, či to vidíte podobne ako ja. A ak nie, tak mi napíšte do komentárov svoj názor. Ja si ich veľmi rád prečítam. A taktiež ti ďakujem, že si video dopozeral až sem.